Ahojte, vítajte pri novom videu. V tomto videu sa budeme venovať primárne tomu, čo vás čaká zhruba, keď si prinesiete domov šteniatko. Ak ste si už vybrali toho vhodného psíka, vhodné plemeno a rozhodli ste sa, že po pôjdete, tak je dobré možno, že ak si takéto video pozriete, aby ste vedeli, s čím máte ozaj počítať. Ja som sa rozhodol pre šteniatko belgického ovčiaka, volá sa Adi. Momentálne je úplne vypnutý, totálne unavený, čo využívam vlastne na nahranie tohto videa. Zaobstaral som si ho aj pretože roky už je taký športový dôchodca, má problémy s klbom a jeho už nebudeme ďalej trápiť nejakými extrémami. Takže budeme sa v podstate v nejakej sérii videí venovať tým základným cvikom, základnej poslušnosti, potom možno aj niečo pokročilé, všetko s týmto mladým psom, so šteniatkou. Ja už som jedno video síce mal nahrané, no nebol som s ním spokojný, tak som sa rozhodol to celé nahrať znova. Prvý deň donesiete si domov šteniatko, čo čakať? Potrebujete pre neho granule, potrebujete pre neho nejaké miesto na oddych. Granule. Ideálne, ak si vypýtate od chovateľa, od ktorého beriete psíka, nejaké väčšie množstvo, opýtate sa ešte aj na značku, aby ste si mohli kúpiť hneď tú istú značku. Minimálne na 2 týždne budete potrebovať toto krmivo. Prechod na iné granule, ak sa rozhodnete pre iné granule, by mal trvať zhruba 2 týždne. Hej? Takže začnete tým pôvodným krmivom a postupne do neho primiešavate malé množstvo toho nového krmiva. Toto množstvo potom postupne zvyšujete, až prejdete úplne počas tých 2 týždňov na to nové krmivo. Psík by nemal mať tým pádom hnačku, nemal by mať tráviace problémy, mal by to normálne na to zareagovať. Vyhnete sa tomu prvotnému stresu, pretože keď si donesiete domov šteniatko v novom prostredí, nebude to na neho dobre vplývať, takže to by som ešte chvíľu okremil tými granulami, ktoré ste si donesli od chovateľa. Ďalej, miesto pre oddych. Nejaký pelech, odporúčam niečo lacné, niečo trvácne, nekupovať asi moc veľký na začiatok, lebo ten pes bude hrísť úplne všetko, čo sa mu dostane pod zuby. On nespoznáva veci očami, ale zubami. Takže všetko, čo má v dosahu, utierky, chňapky v kuchyni, záclony, absolútne všetko bude pre neho veľmi zaujímavé. Vaše nohavice, vaše prsty, vaše topánky, papuče, o tom ani nehovoriac. Výborná je klietka. Naučiť psíka na klietku odporúčam každému, hlavne tým, ktorí nebývajú na dome, treba bývajú na byte a potrebujú v podstate nechať. Naučite ho rovnako ako na búdu. Je to v podstate bezpečné miesto, kde ten psík pôjde oddychovať. Keď sa čokoľvek stane, treba vonku je búrka, začne hrmeť, pes sa bojí, ide sa skryť do búdy, pretože je to jeho bezpečné miesto. Rovnako tak funguje pre toho psíka aj klietka. S tým rozdielom, že neskôr ho tam v podstate môžeme zatvoriť. No, ale musí sa tam cítiť pohodlne, bezpečne. Jeden spôsob, ktorý sa mne osvedčil, ako psíka naučiť na pelech alebo aj na klietku, je ho tam v podstate nosiť. Keď už je večer unavený, vidíte, že už ten psík by aj chcel spať, ale stále niečo vymýšľa, behá za vami, niečo obhríza. Stačí ho tam vytrvalo nosiť, vždy ho tam doniesť na to miesto, spraviť to, ja neviem, 10-15 krát, záleží od trpezlivosti toho psa, samozrejme vašej trpezlivosti, ale konec koncov si tam už nakoniec láhne. To by sme mali klietku a krmivo. Ďalej veľmi dôležitá vec, ktorá veľa ľudí zaujíma, sú hygienické návyky psíka, ako ho naučiť na hygienické návyky. Takže denný režim šteniat je zhruba taký, že žerú 4 krát za deň, alebo 3 krát, ako ich krmíte, začíname väčšinou 4 krát. Vždy po prebudení šteniata by sme ho mali zmenšiť, po krmení, po nejakej dlhšej hre a to je v podstate všetko. Takže po jedle, po hre a po prebudení. Áno, takže ráno šteniatko sa zobudí, alebo aj v noci, keď vidíte, že je prebraté, treba s ním ísť hneď von. Hneď v tom momente, ako sa preberie, napríklad hneď ho zoberie von. Áno, teraz spí, preberie sa, ideme von, ideme sa vyvenčiť. Keby som išiel s ním opäť dovnútra, ale ja si budem robiť teraz asi vonku.
pohral by som sa nejakú dobu, ja neviem, hodinka, dve, zase ho zoberiem von. Dám mu nažrať, rovnako ho zoberiem von. Takže to je úplne jednoduchý princíp, ten pes získa ten návyk a bude sa už potom sám pýtať von. V podstate na ten povrch, kde tú potrebu vykonáva. Hryzenie, veľmi dobrá vec na hryzenie je, ak kúpite psíkovi nejakú dobrú hračku a budete smerovať v podstate to jeho hryzenie priamo na tú hračku. Áno, že začne čokoľvek ohryzať, hneď zaujmete jeho pozornosť tou hračkou, on ju bude chcieť naháňať, chytať, aby hryzol, skrátka ju. Áno. Existujú aj také, ktoré ho zabavia na dlhší čas, nejaký kong alebo strong toy alebo niečo, môžete to niečím naplniť. Rôzne ten psík to bude vyhryzávať, vylizovať odtiaľ a zabavia ho to na dosť dlhú dobu. Toto by sme mali taký úvod, základné body, ktoré vás asi čakajú pri tom, keď si donesiete domov šteniatko. Ešte tu mám poznámku takú, že ak máte dvoch psov, tam je takisto dôležité dodržiavať zásady. Väčšinou, ak máte nejakú staršiu fenu a donesiete si domov psíka, tak ten pes ju automaticky akceptuje ako nadradenú. Nebýva s tým problém. Ak máte dvoch psov, ako mám ja som ich rozdelil v podstate, teraz to vidíte, že Rocky spí na posteli, má svoju pohodu a tento krpec sa tu vyvaluje niekde medzi zemou a pelechom. Nechcel som ich do začiatku, aj keď boli vedľa seba, ale skrátka pre Rockyho to bolo nekomfortné aj pre toho malého možno zo začiatku. Teraz už si na seba zvykli, už nemajú absolútne žiadny problém, uvidíme ako to bude neskôr, bude ich nutné asi chovať oddelenie. Uvidíme, ako sa budú správať. Určite krmiť oboch zvlášť a dať skrátka každému priestor, každý musí mať zvlášť svoj priestor na oddych, aby sa tie psy nerušili. Keď pôjdete s tými psami trénovať, rovnako trénovať iba s jedným psom, ten druhý by vám kazil ten tréning, vyrušoval by vás pri ňom. Na dnes to bolo všetko. V ďalšom videu si ukážeme nejakú praktickú ukážku, ako pracovať s tým psíkom, s takýmto šteniatkom, ako ho naučiť nejaké nové veci. Ešte sa zabudol opomenúť, ak si donesiete psíka domov, keď ho beriete od chovateľa, väčšinou už má na krku nejaký farebný obojok. Buď zoberte ten obojok, ktorý má, nechajte mu ho, alebo mu kúpte druhý, to už je na vás. Ale skrátka, nechajte ho nosiť ten obojok kľudne doma. Nebudete potom musieť riešiť to, že budete učiť toho psa na ten obojok. Odpadne vám úplne jedna jednoduchá starosť. Nebude mu to nepríjemné, je to pre neho prirodzené, tak to absolútne nerieši, že má niečo na krku. Tak ďakujem za pozornosť, dúfam, že vás to obohatilo o nejakú informáciu, rovnako tak ako Rockyho. V ďalšom videu sa budeme venovať reakcii na meno, v podstate privolaniu a nejakej ďalšej socializácii, ako si to naplánovať, ako si to rozdeliť a ako pri tom v podstate postupovať. Tak ďakujem vám, ahojte.